Dobrý deň, vítame vás pri mojom prvom let's playi Minecraft. Dom už mám postavený, ako tu vidíte, tu je. Takže môžeme hrať. Takže nemám tu na nič české, lebo teraz som to postavila. Takže aspoň takto ho mám vyriadené. Takže kravička. Kravička. Utekáš mi? Áno, to je dneska. Takže dneska pôjdem celý deň ťažiť, možno niečo zlaté nájdeme. Takže utop sa! Utop! A vienko. Smudíš ako šťastka. Som pocikal, takže si musím dať. Takže, sorry za vulgárnosti, ale tak. To odložíme do čestky. Takže príde tu moja sestra, bude hučať, takže trénujem. To sa nevšímate, ona je sprostá. Sorry. Sorry, segra. Ale môžeme natáčať. Tatinko. Žiadny tatinko. Taký prd treba urobiť. Takže. Tak. Takže ja idem si ťažiť. Idem akurát na drevo. Takže. Tu je predo mnou strom. Čakajte. Takže drevo máme v čestke a práve potrebujem ísť na kameň. To si nevšímajte, to môj brat. On je trošku retardovaný. No nie tak, hej, že... Ale kde teraz nájdem baňu? Tak to neviem. Budeme hľadať. Tak nič, musím si vyrobiť lopatku. OK. Som mi zapol mobizen. Niekde tu nás urobím. Rovno máme kameň. Dobre. Mi stačil iba jeden, ale som si naťažila viac, tak to nevadí.
aspoň máme onen. To. Takže a môžeme paku. Tak. Tak. A čo som to chcel? Tak. Neviem, či to bude fungovať. Jo, ide to. To som ti chcela. Počkajte. Takže pre dnešok to bolo všetko, nech sa mi do videa viac nevojde. Takže preto to bolo video všetko a uvidíme sa v druhom diele. Takže čauky mňauky.